ty! Mamo, zaplas. Ďakujem. Ale si mi dala. Podaj mi boli také. Gazda, požičaj mi hrable. Nechte o suchého listu ešte na hrable. Pravdaže. A nejdeš na prázdnu. Nejdeme na prázdnu, nahrabeme suchého listia podstatek. Nejdeme v prázdnu plachtu. Daj. A dobre hrabaj, dobre. Nahrab, až máme veľké matohy. Už sme všetci hnoj vyniesli. Už sme všetci hnoj vyniesli. A aj ktorí doniesli. A aj ktorí doniesli. Ešte osík zakopeme. Ešte osík zakopeme. Aj zemiačky zaoreme. Aj zemiačky zaoreme. A v sobotu, milí, príde. A v sobotu, milí, príde. Rozveselí srdco moje. Rozveselí srdco moje. A v nedelu v našem húbne. A v nedelu v našem húbne. Zatancujú nožky moje. Zatancujú nožky moje. Môžete sa zatancovať. Gazda, vlepni. Znak vedia oči, obláčeky koči. Prečo ten môj milý, prečo len me chodí? Darmo som sa čakala, aj na teba volala, až ma hlavenka za dehu bolela. Darmo som sa čakala, aj na teba volala, až ma hlavenka za dehu bolela. Mamoško, a zaplať, dievčence moje. A ešte iš vízice tých zemiačkov pomôcť nametať. Ale dobre nachystaj za toho hriateľa. Jasne. Pánom Bohom! Ďakujeme.